Dnes si spravíme nepečený ovocný koláč. Budeme k tomu potrebovať piškoty, čokoládu, banán a broskyňu. Čokoládu rozpustíme nad vodnou párou. Na fóliu dáme čokoládu. A teraz to dáme do mrazničky schladiť. Teraz zoberieme piškoty a dáme ich do mixéra. A teraz začneme mixovať. Presypeme rozmiešané piškoty do misky a polejeme čokoládou. Formičku vymastíme maslom z vnútornej strany. A teraz to necháme schladiť. Dáme tú penu banánovú na tú zmes, čo sme si pripravili predtým. A teraz na to dáme tú čokoládu. To dáme do mrazničky zamraziť. Pomaličky vytiahneme. Navrch dáme broskyňu.